Ahoj, ahoj, vítam vás pri mojom novom videjku, kde si zahrajem zas NGL Biathlon, ale zahrajem si za našu slovenskú štafetu žien na 4 úseky. A dám si pritom ešte ťažkú úroveň, aby som sa pritom vytrápil dobre. Čiže, ako vidíte, mám tu hard úroveň. A ideme na to. Relay. Woman. A Slovakia. Čiže si dáme prvý úsek Ivonu Fialkovú, potom si dáme Terku Poliakovú, najslabšiu, Paulinu Fialkovú a Anastasiu si dáme na štvrtý úsek, aj keď už závodne nejazdí, ale bude tu so mnou. Takže dám si Nuclear Carbon 3, lyže, minus 15 minút 20, dáme si Evening. Dáme si, teraz sa pôjde Oberhof, tak pôjdeme do Oberhofu, aj keď som ešte tam nikdy nejazdil. Toto asi nechám tak, ako to dalo. Neviem, budem sa s tým asi moc hrať. Borsonova, Markkanen. Asi to nechám tak, ako to je a ideme na to. Ako nám to šuplo súperky všetky. To ešte len uvidíme. No, máme 16 štafiet. Poľská štafeta pôjde ako prvá a Slovensko ako 10. Takže teraz uvidíte v takzvanom priamom prenose, ako sa vytrápim. A tieto oranžové dresy som mal najradšej pri západe slnka. V skorom západe slnka. Kokos, už aj teraz mi už odchádzajú. No nejak rýchlo idú hneď. Ja som skoro posledný. Super. Tak. Typnem si, že keby som skončil do toho 10. miesta, tak by som bol úplne rád. To by bol úplne super umiestnenie. Viac než geniálne umiestnenie. No ale lyže mi idú parádne. Ja som získal nejaké priečky tým, že som v podstate sa spustil na mizjazde. Som dostal ako dosť priečok. Prvho som síce nikde nešiel, ale tak nevadí. Jak to rýchlo ide. Na parádu. No, tak nebudem asi takou stratou prichádzať na strelnicu. Hajkiová, Charvátová, Fialková, Brumbyová, ideme na to. Fúha. Boha. OK, budem jeden náboj dobíjať, takže tu bude mega zdrženie. Paráda. Zblúd dobíja dokonca trikrát. No, toto som pokašľal dosť. Mal som tu trafiť všetko, netrafil som to bohužiaľ. Žiaľ na moju smolu. Tuším, Češka ide so mnou. No a tuším, niekto aj točí trestné kolo. Neviem, aká biatloniska to bola, ale tá je už pekne vzadu. Ale keď dojdem na Poliakovej úsek, to bude trápenie ešte len. To bude kopec srandu. Tak zatiaľ si držím priečku, na ktorej by som teoreticky mal byť. Okolo toho 8. miesta. Ten Markkanenova tuším ide. No, a Ivona.
Ešte, že mi idú dobré lyže, keďže som si aspoň jednu výhodu nastavil to, že bude minus 20. Dobre, ideme strieľať. No, Ivona, ukáž sa, ako vieš strieľať. Zadnulo. A celkom rýchlo. Nepôjdem ani s takou stratou veľkou. Na šup za tou ryskou Pavlovovou. Rýchlo za ňou musíme ho prenasledovať pekne. Zatiaľ na vynikajúcom čtvrtom mieste. A na Deskondová je zatiaľ prvá. Aj ona, Greta Ginn, je hneď za mnou, tiež ako s jednou minelou. Charvatová, puf, tá 3 minula terče, dosť si zavarila. A za mnou už idú, už ma prenasleduje Estonka. Ivona ide to, čo to dá. Duším, už ide za mnou asi aj nie, že Francúzska si nemôže ísť za mnou. Kedy prvá? Ty, a to už má 9 sekundový náskok. To je zatiaľ na výbornom štvrtom mieste na ťažkej úrovni. No a teraz prichádza kamenný úsek. Takže teraz asi ide Terka Poliakova, čo veľmi zle dopadne. Budú ma všetky štafety teraz obiehať. Aj Tali, hej, ja, HMR, mám to behne. Nechám sa obehnúť. Koko sa jak ma obehlo. Tali Heamer. Lebo toto bolo jasné úplne, že tento druhý úsek bude kamenný pre mňa. Najkatastrofálnejší. Keby som sa aspoň tej stonky vedel udržať, to by bolo úplne super. Len a začal som moc na ňu nestratil, ale nie je to úplne najlepšie, ako by to mohlo byť. Musím šetriť poviakov, lebo než to dopadne dosť zle. Chevaliera, ešte dosť silný úsek mám tento, Hildebrandová, Chevaliera, Thunderboldová. No, ale toto bola pekná nula, tak budeme teraz aj cez Estonku trápiaci sa. Na výborné štvrté miesto. Aj keď one, Ruska sa minula. Minula na tejto strove. Takže 3 sekundy som mal naskok na aj tú Kasparinovú. To je úplne super. Asi sa to dosť výrazne zmenší, ten odstup. No, ostáva to okolo tých 3 sekúnd. Ešte aj Pitonová polka strieľa. Veľmi vzadu. Aj Gontierová je strašne vzadu. Snažím sa aspoň tej Rusky nejak držať. Ale tá mi veľmi uchádza. To je má šancu. Aj biatlonské ostatné už za mnou dýchajú mi
na chrbát. Už som koľko strátil sekúnd na Kajševu. 4 sekundy. Uf. A Chevalierová už aj strela dokonca. Veľmi zle. Ja si ešte takto to aspoň stihnem trošku to približiť. No Chevalierová pôjde svoj vlastný závod. Jasné. Ty kokos, ja som minul. Tak to je úplne vriky. No to som ani nechcel. Tak toto bola úplne zbytočná chyba. Úplne. Teraz mi Nemka ujde. Ešte aj Estonka za mňou Lehtonenová. Ktorá úplne letí na tých lyžiach. Nemám na ňu šancu vôbec. A to som bol pred ňou pol sekundy a už zaostávam sekundu. Super. Aspoň vidieš, ako je Poliakova na tom hrozne. No a tam už na Schweigeru už bol väčší odstup. Pitonová len teraz strieľava. To zle. Uskarčíková tie sa trápi. Škoda, že jo, tá Poliaková to je fakt, že kamenný úsek, ako je teraz Veronika Machniaková. To je tiež perfektné strela, len žiaľ, ten beh je v dosti. Ja som klesol na 6. miesto zatiaľ, že by som to mohol teoreticky zlepšovať. Snaď. A teraz je Paulina Fialková, teraz prichádzajú lepšie úseky už. Dva kamenné úseky sú za mnou. Zatiaľ na 6. mieste, na ťažkej úrovni. Marie Ederová pôjde. Domingas za mnou ešte. To by to mohlo byť oveľa lepšie. Som to mohol trošku stiahnuť. Až 2 sekundy bola za mnou Henta. Vidím, že koľko to bude teraz na tom Ingasovu. Na Ederova ide veľmi dobre. No, mohol by som sa teoreticky trošku približiť. Teraz. 2 sekundy. Už to je len. Amoniarova jednu minulá ránu. No, už som sa celkom pekne priblížil na Ederovu. Na tie dve úplne nemám, to je jasné. To... Top. Tak toto je úplne zle. Ešte jedno dobíjať. A Ederová dobíja. Tak toto sa mi úplne nepodarilo. Chcel som to tak rýchlo odstrelil a nakoniec som strátil dosť pozícií. Až 9. miesto. Toto mi vôbec nevyšlo. Rýchlo za nimi. Ešte by som to mohol teoreticky dobehnúť pekne. No tieto nebudú až také rýchle, možno si sa Norka, Italianka.
No neviem, neviem. To možno bude dosť problém. No. Som sa dosť výrazne priblížil. Cíľa. Aj keď na tú francúzsku, to je úplne, tie francúzsky už úplne idú super. No, to som stihol dobehnúť ešte. Aj Pinku. Aj Darovu. Tak ideme na to. Fíha, amonierová sa trápi, tu by som mohol využiť. Perfektne. To bola úplne krásna strelba. To úplne vyšlo do tonále. A poskočím na pekné 5. miesto. No, amonierová dokonca jeden trestný okruh mala. To úplne pokašľala. Takže Gimová je teraz momentálne prvá s 0 trestňakmi. To bolo 25 sekúnd a teraz máme 24,6, som stiahol. Trošku. Nebudem sa približovať ďalej a ďalej. Keď máme ešte silu. S Paulinou Fialkovou. Na zatiaľ krásnom 5. mieste. Tam som sa zasekol trošku. Dobre, ideme za ňou. 4 sekundy som strácal, tak mohol by som trošku dobehnúť. Teraz. No, už len na 2 sekundičky, to je super. Som ju dobehol a teraz ide Anastasia. Hneď za ňom, ko budem, tak budem pekne mať za kým sa zavesiť. Za extrémne silnou Kuzminovou. Čo extrémne? Za Kuzminovú, extrémne silnú. Tak tu má úplne inakší dres, ako mávala. Takže tá... Takže ruská spoločnosť, ruská firma, alebo čo to, kto vyrába túto hru, tak úplne to vedela pekne, má to prečítané. Všetky tieto veci. Musím ísť za ňou, proste tu inak nejde. Nesmie mi tak ujsť, tá Nemka Hermanova, síce extrémne rýchla, ale... Tak aj tak, toto sú všetko najlepšie úseky. Ja budem musieť za ňou si dobre šlapnúť. Hermanova sa teda nešetri. No, a teď sme trošku poskočili už na 4. miesto, uvidíme, ako pôjde Zemerenko. To dáva Nunu. Ale aj tak je to zatiaľ super. Na to, že som celkom to spomínal veľa. Super, krásne mi to vyšlo. A rýchlo za Brasajzovo. Lebo by sa menuli, takže... Takže budem musieť si maknúť. Aj Hermanova bude za mnou utekať. Každá chyba teraz rozhoduje o výsledku. Takže Valentina Semenenko je prvá. Mirovová druhá a ja som momentálne štvrtý, potom za mnou už Hermanka ide.
Ešte, že mám silnú Kuzminovú, ale s Topoliakovou som to stratil. Aj trošku aj s Ivonou. To nebolo teda ideálne. Davidova len teraz vystrelila. Musím ísť za ňou, proste to inak nejde. Strašne silná. Prasajzová. Ale už, len to, už je to len 14 sekúnd. Tu som ju tiež dobehol. Tak, rýchlo na strelbu. A Semerenko minula, to je super. A rýchlo, teraz to musím vypáliť všetko. To bola strelba. Perfektná. A idem na druhé miesto. Teraz budem mať čo robiť, aby som sa tam rýchlo dostal. A rýchlo za ňou. Za Francúzskou. Nie, Francúzska je tam, tak takým idem. Neviem, či dokážem ešte dobehnúť Semerenkovú. To by bolo geniálne, keby sa mi ju podarilo skmasnúť ešte 3 sekundy. Viem, či to bude v Kuzminovej silách, tento. Skôr by som typoval, že asi nie. Sekundy mala násku, to je dosť. Škoda, preškoda toho úseku s Poliakovou. Než by som aj túto Semerenku asi kmásol. No, už mám len na 60. A ideme. Poď, poď Kuzmina, poď. Ideme to vyhrať. Ešte kúsok. Ešte kúsok. Podarilo sa mi to nakoniec. Yes. Ty kokos, nakoniec mi to vyšlo. Len tak, ale vyšlo to. Aj napriek. 4 dobijaním ranom, ale z toho, že som s Kuzminkou dal poslednú strelbu za nulu, tak mi to úplne vyšlo geniálne. Napríklad francúzsky mal jeden trestný úkrup. Že bez toho jedného trestného by podľa mňa vyhrali asi oni. A Ukrajinky v podstate len jedna dobijaná rana, tak preto skončili na výbornom druhom mieste hneď za mnou. A tuto boli dosť dobijaní, aj Češky strašne veľa dobijali, Bielorusky úplne. Švedky perfektne strelali, len slabo behali. No a ideme. Prvý lek, Ivona 3 sekundy stratila na bezkondovú v bežeckom čase, čo je dosť dobre. Prasa Herová, Chorvatová, druhý úsek, to je jasne. 16 sekúnd som stratil na Chevalierovú. To je strašne veľa, tam som nakúpil s Poliakovou úplne. To úplne medzi poslednými časmi. Tretí úsek s Paulinou Fialkovou som mal najlepší bežecký čas, to som vybehal krásne. A štvrtý úsek tiež, o sekundu som pred Mekerenkou, Eghoffovou, Hermanovou, to tiež sa mi úplne vydaril. No a strelecký čas, 17 sekúnd som strátil na Ukrajinky. Prvý úsek iba na 5 sekúnd, druhý úsek Tereza Poliakova 6 sekúnd, skôr 7 sekúnd. Na Semerenku, Jimova, Paulina na 12 sekúnd stratila, tam som dvakrát už minul a Anastasia to vystrelala, 90 sekúnd stratila na Hauserovu. Že stačilo mi to nakoniec na krásne víťazstvo aj na ťažkej úrovni, na Insane by mi to asi nestačilo. Každopádne uvidíme sa zase pri ďalšom biatlonovom videu alebo nejakom, takže majte sa.